Mr. Čumbalko, hello! Vítajte v Kráľovskom konci. Ďakujem pekne. A prečo práve tu sme sa mali stretnúť? Tak ideme naberať nových ľudí a ideme robiť hiringové video. Tu je kameraman. Dobrý. A ja chcem, aby ste to točili vy. Vy sa postavíte pred nich a poviete len, chceme ťa do týmu. Ostatní stoja a usmievame sa. Úsmev, tak, OK? A akcia! Stop! Dobre? Tak dobre, veď ste nič nepovedali. Nazdar, vraňare! Takže to je Mr. Čumbalko, ten sa pred vás postaví a povie: nauč sa organizovať medzinárodnú prepravu a dobre si zárob. Áno, a vyrobiť toto a toto. Takže pripravíme sa a točíme. Úsmevy, pripravíme sa a akcia! Stop! Nepovedali ste vetu. Dôležité je len povedať tú vetu. Teraz to bude Junior Freight Manager, to je správny Airfolger. OK? Tu dám. Máme? Jo. Dobre. Ste ready? Dobre, poďte na miesta. Mega. Takže koňare nastavené a akcia! Stop! Je toto normálne? Je toto normálne? To je tak ťažké za celý deň povedať pár súvislých vied? Že hľadáme nových ľudí do týmu? Že nastupí 1.4.26? Že to môže byť absolvent strednej, vysokej školy, ktorý sa rád učí nové veci? Že sa netreba báť a stačí sa prihlásiť a kúknúť na airfolk.sk? To tak veľa od vás chcem! Šéfe, prepáčte. Dobre som to dal, nie? Dobre, jak originál režisér. Nie? Hej, Dobre, poďme ešte raz. Super nám to ide a akcia!